Dobrý deň, som Martin Jochim a toto je moja vizitka. Mám 21 rokov a bývam na hosteli Uninova v Rači. Momentálne číslo 612. Práve vstupujeme do jednej z najkrajších kuchyň na svete. Je vybavená talianským drevom a dizajn pochádza zo Španielska. V tejto kuchyni sa úplne stále nachádza neuveriteľný bordel a špina. Toto je Andrej Pekarik, pôvodom zo Žiliny. Je to jeden z najväčších kulturistov. Sentimentálny, abstinujúci fajčiar Tomáš. Ahoj Tomáš. Ahoj. Jakub, ktorý sa snaží utiecť, pretože sa hanbí za svoj výzor. Tam priblížil dianie v mojej izbe, kde chlapci sedia a spoločne diskutujú o spoločenských problémoch. Diskutujeme o vývoji na Slovensku, o vážnych témach, rozoberáme veci z filozofie, politiky, hudby a podobne. Ako práve vidíte, zohrieva izbu, pretože pri jednej z našich debat sme si uvedomili, že keď človek používa dezodorant v spojení s zapalovačom, tak tá vôňa z neho je jemnejšia. Teda moja... Táto ruka bola spálená. Rača je podľa zistení jedno z najľudnejších, až povedal by som, obrovsky ľudných sídlisk. Dovidenia.